Janka! No? Nemáme nějaký starý mixer. Tak máme ponorný. To je jedno. A na čo? A budem potrebovať aj predlžovačku. Predlžovačku? Také 2-3 metry budú stačiť. A na čo? Hodím zapnutý mixer do vody a tá elektrika kaprá okamžite totálne zabije. Si normálny. Mohlo by byť aj staré rádio alebo fén. Ale to vybije poistky. Naozaj. Suseda som počul píliť strom. No a? Možno by mi mohol tú motorovú pílu požičať. Ale nemohol by si ho tým kladivom tak zabiť? Tak ako asi trafím, he? No, ja ti ho nepodržím. V pivnici máme taký zverák. Idem ho hodiť naspäť do rybníka. Čo? Ináč, vieš, čo sme mali to zrkadlo nad vaňou? No. Už sa nekýve.